Malokarpatský Betlehem so 112 drevenými figurkami každý rok spríjemňuje vianočné sviatky obyvateľom obcí v regióne Trnavy. Vytvoril ho Stanislav Štibraný z Horných Orešian. Inšpiráciou na zhotovenie Betlehema bolo unikátne dielo rajeckého majstra rezbára. Ako dôchodca som bol v Rajeckej Lesnej s manželkou sa pozrieť na slovenský Betlehem. A keď sme odtiaľ išli autobusom, skrsla ma myšlienka v autobusi, že poviem manželke, ja musím našim vnúčencom niečo podobné urobiť. Na začiatku výroby niekedy v 90. rokoch mali postavičky nemé tváre a boli nepohyblivé. Postupne ich bolo 16, urobil som Ježiška, Panu Máriu, svätého Jozefa, Jezuliatko. Po jasličkách nasledovali výjavy remeselnej práce, na ktorú si pán Štibraný spomína z mladosti. Najprv to bol šuster alebo obecný bubeník, neskôr pribúdali výjavy rezania a rúbania dreva, pekárenská pec alebo žatva. Bola, kedy v 50. rokoch roľníci žali ručne, pritom boli ľudia, ktorí to odoberali a obilie sa mlátilo buď mláťačkom, ale keď bolo treba pokrývať strechy domov, tak sa mlátilo s cepami. Pretože sme pod Malými Karpatmi, je tu Vinohradnícka oblasť, tak som tam zachytil ober práce vo vinohrade, oďari do jesene, jednotlivé figurky to znázornujú, zvážanie hrozna do pivníc, prešovanie a hlavne, čo sa robilo, koštovka. Najnovšiu časť tvorí vodný mlyn a onedlho by mal k nemu pribudnúť konský povoz, ktorý privezie zbožie na výrobu múky. Momentálne je v celom diele 81 pevných a 31 pohyblivých postáv z lipového dreva. Bola, kedy som v jednej figurke venoval čas aj týždeň a teraz už keď sa mi darí, dokážem ho urobiť za jeden deň. Zaujímavosťou ručnej práce nie je len vyrezávanie, ale aj kreslenie motívov, výroba konštrukcie a mechanických častí. Ja som vyučený čierne remeslo, nástrojár, jediné je to môj koníček, rodina mi to trpí, manželka tiež, robím to na kolene. Dielo by som chcel nechať, nech ostane v rodine, neviem kto, možno vnuk. Ja som veľmi šťastná, že manžel sa zaoberá s takýmito vecami. Má iné záľuby ako včeli záhrada, ale toto je taká prvá jesenná a zimná práca, pri ktorej si vlastne odpočinie po tých letných námahavých prácach. V adventnom období je možné malokarpatský Betlehem vidieť v kostole v Horných Orešanoch, ale aj v okolitých obciach na vianočných podujatiach. Martina Šimonová, Západoslovenská televízia.